sme mali šťastie, že sme ušli pred tým vojskom veľkým. Taký si říkám. Fúf, no vieš, sme sa skýli. Išiel spryť? Hej, poď rýchlo. Ješ? Koľko je také to? Vidím. Daj svečej meč. Daj si to tu. Teraz si... Bo... niečo tam je? Dúfam, že už je deň. Wow. Ešte stále noc, preto som asi aj tak unavený. Stále. Idem za ním. Stávaj. Stávaj. Musíme ísť. Tak snídanie. OK, dám ti ich do... Uvidíš kam, poď za mňou. Tu máš čestke. Ugh.